Čaute, vítam vás u nového videa a máme tu cukrovinky z jednoty. A som tu s Lukom. Takže máme tu Fizzy Drink Dark Galaxia. No. Potom tu máme Fizzy Drink Cola. Ľudia! Jaj, padla nám kamera. Čo majú? A tu máme ešte poslednú vec. Cukrová vata od Tariho a Jahodová. Čo si dáme prvé? No, prvé si dáme asi kolu. Kolu, dobre. Zase si dáme to Galaxiu. Čo? Freeway kola. Kámo. No, chuť tak, freeway kola. Ale je to dobré. Je to v pohode. Máme tu ten Fizzy Drink Galaxia. Počúvajte. Vonia dobrý. Uj! To není vôbec dobré, ľudia. Fakt. Áno, ani to nepí. Není to dobré. A máme tu Ako posledné, cukrovú vatu. cukrová vata, Jahodová, od Tariho. A máme tam aj potom tetovačku, hej? Vonia to dobre. Tariho, máme tam, viete čo ľudia? Tento obrazok. Tento. Takže ten, dobre. Ježiš, to koľko veľa. Chutí tak, cukrová vata. No. Jahodová. Je to dobré. Kámo, mega. Lepšie než predtým, čo sme mali. To je asi na mňa všetko. No. No. Ukážeme vám Boriska. Kúpili sme nového Boriska. Borisek, poď tu. Borisek skáče na trampolíne. Poď dole, počkaj. Na dole choď. Ej, ona mu šiel. Musím ho chytiť, počkajte. Poď ma, Borisek. Tak to vyzerá nás Borisek. To je na ne všetko a čaute.